na to iba.
how's it going in the room? I'll find one of the shows. Takže... Čila, oni mali prísť pôvodne, ale my to len ušli. To je ako úplne zbytočné, začiaľ my im odčiním, jo, oni nechom to zatvárali. Hej. Dobre. Jednotlivé veci, ktoré sme mali na začiatok, tak aby sme zrekapitulovali, ako nám to funguje, respektíve nám to nefunguje. Máme ochranné pomôcky. Sme teda kompletne mohli byť v poriadku, hej? Nejaké obrady sa teraz neorganizovali, pokiaľ viem, akorát... Máme taký týždeň, aprílový až. Čo sa týka s vybavením, sme, že bývali nejaké sťažnosti, alebo nejaká... Na fyzických osobách sa robí, tak či tak sme hovorili, že ich budeme sledovať druhý aprílový týždeň, takže predpokladám, že dovtedy budú vypísané všetko.